Takže čaute, ja som Mon a vítam vás u mojeho ďalšieho videa a tentokrát je to video, ktoré mi doporučil by the way môj kamarát, takže keď to pozeráš, tak ďakujem. A je to vlastne, našiel som aplikáciu, je to niečo podobné ako FaceGo, akurát že to není FaceGo, ale AutoFaceSwap. Je to vlastne aplikácia, kde si môžem proste meniť ksichty, proste že sú dvaja ľudia na fotke a proste si vymenia tváre, proste úplne basic veci. No takže ideme si túto aplikáciu otvoriť. Áno, ešte sa nám načíta. OK, takže welcome to AutoFaceSwap. Takže vitajte pri blablabla. Tu keď klik... Aha, takže máme kliknúť na load, keď chceme ako keby nahrať tú fotku, ktorú chceme vymeniť. OK, takže dáme... No, takže tu na... tu mám pár fotiek, ktoré som vybral na výmenu, takže je tu Jirka s nejakým fanúšikom, je tu Exploited a Matúš, je tu ja s Kavumom, ja s Portym, ja s Jirkou, ja s Kongim, ja s Ondajem, mám tu na PewDiePie a Marziu a je tu na Exploited a Matúš 2. Takže môžeme ísť niekde na Jirku a toho podniného typka, ktorý tam bol s ním. On sa to ešte načítava, dámy a pani. Okamih prekvapenia. Ono! Dobre, takže teraz potrebujeme tieto... počkať, ja si tu len ešte nastavím, že... swap? OK, tak. No takže teraz ich ideme vymeniť. To čo? Jaké okuliare? OK. Jaký krtek. Toto je originál. A toto je presunuté. Dobre, tento tu typek vyzerá ako úplne, že true life. Dobre, takže teraz ideme na novú fotku a tentokrát je to Exploited a Matúš. Dobre, takže tu je Exploited a má úplne peťacký pohľad, akože nezaujímam sa o teba, Matúš. Matúš sa tu snaží akože zaujať pozornosť a Exploited to má úplne na haku. OK, no takže je zase tu na ten OK swap. Dobre, takže ideme to vymeniť. OK, Mikbek. Jaký má... jaké oko, jaké oko. Ale Exploited nemá chybu, jaký má... ja ťa zabijú. Čo to s vami robím, omg? Ja a Porty, takže... vymením si tvár, ja a Porty. Na to sa asi najviac teším, dámy a páni, na to. Okej, okay, no takže... No! Dobre, takže ideme vymeniť Portyho a môj... Portyho a môj face. Toto bude... Toto, ja už teraz vidím, že to bude hnusné. A tento tu ano hej zakukuje, že akože, o, taký SS. No, toto je predtým a toto je potom. Toto si tiež uhoď. OK, dáme si load a ideme teraz ja a Jirku. Keby som sa mal priznať, no tak toto som skúšal asi pred 3 dňami. OK, takže vymením mňa a Jirku, tyba. Ja sa už predtým, ako toto tu robím, no tak sa smejem a dúfam, že má na tom mikrofóne dobrý počet. No, takže vymeníme si takto tváre. To je úplne, že... Ja taký, že... Toto oko, úplne rozťahnuté oko, toto tu má nové preťahnuté oko. A tento tu, a toto tu na oko je také stiahnuté, také úplne, že... Také odtiahnuté od toho nosa a toto pery vážne nemajú chybu a toto brada absolútne, to je dvojitá brada, trojitá brada. Dobre, takže ideme na ďalší obrázok a to je ja a Kongi, omg, tak Kongi má ksichde niečo, to sa bude dosť často, dosť ťažko, to sa bude dosť často, to sa bude dosť ťažko. Red. Kongo má taký feťacký, feťackú tvár. My dva máme Rockstar na ramky, lebo ja to tu až ešte mám, ja proste tu takto hore mám hodinky a ja vám to ukážem, počka. Ja to ešte mám, tu na to je, aha, vidíte, Moon, ja to ešte mám, nebo ja som to nevyhodil, ja si to nechám až do konca svojej youtuberskej kariéry. No ale vymeníme, nezdržujme a ideme na to, takže... Kongo, úplne iná tvár a ja to proste, ja mám, proste moja tvár to je úplne koniec, ale Kongi, to je úplne iná tvár, počkať ešte raz, toto je normálna tvár, toto by sa raz skôr ako retušované, ale keď si dám toto, tak to je úplne iné, proste toto není Kongi, to je takto iný. No a ja ako stále, no tak to je true life, však why not? Dobre, takže ideme na PewDiePie a Marziu, toto som veľmi zvedavý, pretože Pewds a Marzia, to je... Dobre, no tak už rovno nezrežujeme, ideme, tu na je trochu iné... Marzia má fúzi, vyzerá trochu ako Jesus, ale nevaj. A toto tu na, on vyzerá ako nejaký Japonec. Neviem prečo, ale tak trochu vyzerá ako Japonec, lebo toto je oči také má. No a ešte tu mám poslednú fotku.
Exploit teda a Matúša. Toto tu na, ešte tam tu nagenerovalo ďalšie fotky, ale to už necháme tak. Takže som veľmi zvedavý na to, toto som vybral preto, lebo to asi bude najdivnejšie zo všetkých, pretože ten jeho face, ak sa kúka, tak úplne inde. No ak s týmto tvojke to vymeníme, ja som veľmi zvedavý. Ja som... to čo je? To je... Oba úplne... dolu... A toto aby sa ako nejaký herec 30 ročný. Ok, no tak keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, sledujte ma aj naďalej a keď chcete ďalšie diely z tohto tu na buď z deformácie alebo z výmenu tvári, určite mi to nezabudnite napísať do komentárov a ja sa budem tešiť u ďalšieho videa, takže čau!